Vítam poslucháčov pri našej ďalšej epizóde podcastu Ako podnikať a nezblázniť sa. Moje meno je Tomáš Martinčok a proti sebe mám Mira Kubiša. Pekný dobrý deň, ja vás vítam a som rád, že sa môžeme opäť stretnúť a rozprávať sa práve o tom, že ako podnikať a nemať z toho ťažkú hlavu, pretože naozaj čím viac robím túto prácu, tak tým viacej vnímam, že v tej práci alebo v tom podnikaní sa naozaj tým problémom ako keby nevyhneme. Tá psychická záťaž je tam enormná a čím ďalej tým viac a viac pociťujem, že ľudia sa stretávajú s tým, že je to pomerne dosť náročné, alebo je to také, že niekedy vyživujúce, niekedy také, že ľudia vedia byť prepálení, vyhorení, vystresovaní a tak ďalej. A vnímam vysokú dôležitosť toho rozprávať sa o tom, ako robiť tú prevenciu, lebo vždycky je lepšie robiť prevenciu, ako potom riešiť nejaké veci, ktoré sa proste nepodarili. My sme sa naposledy rozprávali o veľmi veľa témach a dal si mi veľmi veľa domácich úloh. Teraz to si spravil. Počkaj. A ako správny školák, vrátil som sa do tých čias, tak väčšinu úloh som si chcel spraviť, že tesne pred hodinou, ale potom počas prestávky som na to tiež nemal čas, čiže nemám ani jednu domácu úlohu, ale veľmi intenzívne som nad týmito vecami premýšľal a možno jedna z tých tém, ktorým by sme sa teraz mohli tak viacej povenovať, je práve ten recruiting, lebo toto bola aj vec, ktorú sme za tých posledných pár týždňov tak intenzívne riešili. A opäť neviem, že či som niektoré veci robil správne, alebo čo by som mohol urobiť lepšie. A tiež by ma zaujímalo, ako riešiť napríklad už keď niekoho máme, ako adaptovať tohto nového človeka a podobne. OK, určite bude super, keď si dáme túto tému, lebo my sme ju načali. Napriek tomu ti asi nedám trošku dýchať, ja budem teraz agent provokatér, keďže minulo sme si povedali, že zvyknem trošku nasírať. Ja som sa na to tešil. Ako by to mohlo vyzerať. Schválne, že ja by som možno využil tú príležitosť tej situácie, ktorá teraz vznikla, že si povedal, že ty si nad tými témami pomerne dosť uvažoval. Napriek tomu si nedokázal ako keby vyčleniť ten čas a tú prioritu na to, aby si tú, nazvem to, domácu úlohu spravil. Tak skús sa prosím ťa na chvíľučku zamyslieť, že čo je to, čo bola pre teba taká tá prekážka, že sa ti to nepodarilo? No, vieš, akože úprimne, otvorene, autenticky, vieš? Úprimne, otvorene, vieš, ako to je, že niečo riešiš a potom začneš riešiť iné projekty, ľudí a podobne. A akoby, keď sa na to pozriem úplne, že úprimne, tak asi som tomu nedal dostatočne vysokú prioritu na to, aby som to urobil. Čiže ak by som si jednoducho povedal, že idem to spraviť a spravím to, tak by som to spravil. Ale zrejme to nebola až taká priorita pre mňa. Ale aj keď som to neurobil, tak som nad tým uvažoval. A hlavne nad tými časťami, že ako prijať človeka, aké otázky sa opýtať a podobne. Čiže síce to nemám spísané, ale uvažoval som nad tým. Ale neviem asi že úplne takto z ruky identifikovať, že kde sa stala chyba, alebo že prečo som tomu nedal. To zrovna nevolal chybou, proste bolo to nejaký stav, situácia, že proste sa to tak vyplynulo. Úprimne povedané, nejakým spôsobom som to možno čakal, že to tak skončí, pretože vo väčšine prípadov, keď mám tieto individuálne konzultácie, tak veľakrát to, čo si povieme, že znie to fajn, ale chyba tam tá schopnosť vedieť to aplikovať v praxi a urobiť si z toho prioritu. A preto prichádza aj tá moja druhá otázka, že čo by sa muselo udiať preto, aby si tú prioritu toto dal, že reálne by si sa zastavil a nastavil si to, tak ja si to dám ako prioritu a idem to urobiť nie tesne predtým, než bude ďalší podcast, ale ideálne možno, že 24, maximálne 48 hodín potom, ako sme natočili prvý podcast. Čo by si ty potreboval dostať iné, aby si tu ty takto vnímal ako vysokú prioritu? Pre mňa možno, čo by mi pomohlo je to, že kebyže viem, že čo mi to prinesie, keď to urobím, že možno nad týmto sa tak trošku viacej zamyslieť, alebo keď viem, že povedzme, že ak si spravím nejaké moje silné, slabé stránky, svodku a podobné veci, že keď to urobím, tak toto sa mi zmení a nejak si to asi viacej zvedomím, tak asi by som to skôr urobil, ako keď je to len v tej rovine, že sa o tom rozprávame. A možno dobre, tak poďme to teraz potiahnuť do tej dnešnej témy a to je, že čo dneska z tej témy potrebuješ dostať na to, aby si to, čo si sa dozvieš, povedzme, vedel, išiel alebo nastavil si, že ideš to hneď aplikovať do praxe. Čo tam potrebuješ dostať? Akože čo tam potrebujem dostať, že čo sa potrebujem dozvedieť alebo čo potrebujem urobiť. Napríklad, lebo dali sme si dneska tému, že ideme sa rozprávať o téme recruiting, adaptácia, výber ľudí, všetko, čo s tým súvisí.
A čo je to, čo má byť vo výsledku pre teba tá hodnota, alebo informácia, alebo ten produkt na to, aby si odišiel s tým, že nie pred ďalším nejakým natáčaním alebo niečím si to spravím, ale tak toto idem aplikovať hneď. Čo tam potrebuješ dostať? Pre mňa by bolo veľmi dôležité vedieť alebo nejak nastaviť ten proces toho rekrutingu. A nie len rekrutingu, ale napríklad aj tej adaptácie toho nového zamestnanca na to, aby, že keď ku nám príde, aby napríklad tá adaptácia netrvala 3 mesiace, ale aby trvala napríklad že 2 týždne a ten človek vedel zabehnúť o mnoho rýchlejšie. Čiže rozumiem tomu tak, že potrebuješ skoro nejaký návod, postup, odporúčanie. Povedzme, že hej, nejaký návod. Hej, akože toto je presne téma, ktorú ja vôbec neriešim. Ja aj v tých mojich talentoch, že tie medziľudské empatie a podobné veci to mám niekde na chvoste. Ja som skôr ten tabulkový a že uvedomujem si, že mám akože medzery v tomto a nejaký návod alebo že tak urob toto, pozri sa na to, opýtaj sa toto, že kebyže mám takýchto pár nejakých krokov, tak viem, že mi to zjednoduší celý ten proces a že sa možno vyhnem veľa chybám. Počujem tu dve také roviny, keď mi o tom rozprávaš. Jedna rovina, čo počujem, je, že ako keby také nejaké tvoje podvedomé očakávanie alebo takú podvedomú túžbu, že daj mi, a teraz poviem to možno, že škaredo hanlivo, ale nemyslím to tak, aké to možno blbo vyznie, že v úvodzovkách daj mi instantné riešenie, nejaký checklist, že podľa ktorého keď budem postupovať, tak budem mať garantovaný úspech. Tu si treba uvedomiť jednu dôležitú vec, že v soft skilloch to takto nefunguje. Ty môžeš mať checklisty, ty môžeš mať presné postupy krokov, ale pokiaľ nevieš rozpoznať, ako daný postup, ako keby prispôsobiť danej osobe, danej situácii, tak sa kľudne môže stať, že ten checklist ti proste nebude fungovať na 100%, ale bude ti fungovať na 60%, na 70%, na 80% a v nejakom momente proste zrazu zistíš, že to proste nepasuje. Ide o to, že vždy komunikujeme so živými bytostiami, s ľuďmi a každý z nás je iný, každý z nás proste každý deň má inú náladu, iné nastavenie, iné prežívanie a tvojou úlohou ako lídra je mať tú zručnosť a mať tú schopnosť toto rozpoznať a vedieť sa za každých okolností tomu prispôsobiť. Čiže to, čo tam napríklad ja v tej komunikácii počujem ako hneď takú nejakú prvú potrebu tvoju, ktorú neviem, či máš alebo nemáš zvedomenú, je to, že potrebuješ posilňovať schopnosť a zručnosť, vedieť sa prispôsobiť danej osobe, s ktorou sa rozprávaš. Nemať tú potrebu za každých okolností používať šablóny a tabulky, aj keď ti to vyhovuje, ale namiesto toho, aby si to robil jednoduchým, robí si to ťažkým a náročným v tom, že tabulku dám bokom a idem sa teraz naladevať a prispôsobovať. A toto je práve aj tá zručnosť, že keď sa budeme baviť o rekrúte, výbere, adaptácie a tak ďalej, že keď chceš, aby ti to vždy zafungovalo, tak je veľmi dôležité mať ako keby prehľad alebo jasno v tom, že idem brať človeka na nejakú pozíciu. Hej? Ja možno budem dávať pozície, ktoré sú mi bližšie, čiže pozícia napríklad obchodiak, človek na call centrum, alebo asistentka riaditeľa, alebo nejaký manažer a tak ďalej. Každý ten človek, ktorého idem brať na nejakú pozíciu, bude mať nejakú prácu, ktorú od neho očakávam, aby vykonával. Hej? Ja tomu hovorím, že keď máš napríklad byt, dom a chceš niečo opraviť, alebo len položiť nejakú dlažbu do kúpeľne, že chceš prerobiť kúpeľňu, tak ty si vlastne ako keby zákazník pre obkladača, alebo pre toho kurenára, alebo proste pre nejakého stavbara. A ty si objednávaš o neho službu. Čiže v preklade povedané, keď ty ideš hľadať nového človeka do firmy, tak vlastne ty si určitým spôsobom pre neho zákazník. Ty mu ideš platiť za to, že on ti bude dodávať službu, za ktorú ty platíš. Tá služba môže byť to, že povedzme predáva tvoje produkty, že ti pomáha robiť tvoju činnosť, alebo že ti programuje stránku. A tu je povedzme hneď taký možno prvý kľúč alebo problém, že veľa zamestnávateľov sa na zamestnancov díva z pohľadu, že ja ti budem rozkazovať a nie z pohľadu, že ja si u teba kupujem tvoj čas, tvoju energiu, tvoje schopnosti a ja očakávam, že za tie peniaze dostanem určitú službu a servis. Hej? Čiže tu už dochádza ako keby z môjho pohľadu hneď k takému prvému bodu z hľadiska prerancovania, možno nejakého vnútorného nastavenia, ako sa vôbec dívať na taký ten kontrakt, že idem vybrať človeka do tímu. Za mňa to nie je o tom, že hľadám niekoho, komu budem rozkazovať, ale hľadám človeka, ktorý mi kvalitne dodá tú službu alebo splní tú potrebu, ktorú ja mám. Na to, aby mi tú potrebu mohol splniť, tak v prvom rade ja si potrebujem vedieť tú potrebu kvalitne definovať.
Hej? Čiže keď ja chcem obchodiaka, tak ja potrebujem vedieť, ten obchodiak bude robiť, že len key account manažera, to znamená, bude sa mi len starať o existujúcich klientov, alebo chcem, aby mi robil starostlivosť o kľúčových, povedzme, klientov. Čiže už je to, povedzme, že vyšší level key account manažera. Alebo chcem ešte od neho, aby mi robil akvizíciu. Chcem od neho, aby mi robil network, chcem od neho, aby mi robil studené telefonáty. Čo presne od toho človeka očakávam? Čiže predtým, než sa vôbec pustíš do akéhokoľvek výberu alebo hľadania človeka na akúkoľvek pozíciu, za mňa je potrebné si zobrať papier a napísať si, čo presne ten človek bude robiť. Moja skúsenosť je, že veľakrát ľudia už tu nemajú zadefinované, čo presne od neho očakávam, že bude robiť. A častokrát je to len také intuitívne, že cítim, že potrebujem k sebe posilu. Potrebujem posilu do týmu, fajn, super. No a na akú pozíciu? No na asistentku. No dobré, a čo tej asistentke dáš robiť? Ja neviem. Hej. Schválne, keď si teraz naposledy robil nejaký výber, dal si tu námahu, že by si spísal, čo presne človek bude robiť? Dal. Toto je presne jedna z domácich úloh, ktoré som si urobil a na ktoré som zabudol. Okay. Akože medzi časom sme zobrali ku sebe do týmu jedného človeka a tam presne som si spísal, že čo bude akoby náplňou tej práce. A vtedy som na teba myslel, že treba to mať naozaj pekne detailne spísané a akoby aj o mnoho jednoduchšie sa to potom počas toho pohovoru komunikovalo, keď som presne vedel, že čo budú tie úlohy, ktoré ten človek má robiť. Ale ešte jedna myšlienka, nechcel som ti skákať do rečí, že v tomto som možno už taký trošku pokrokovejší, by som povedal, že ja akoby aj nechcem, že teraz mať zamestnanca a kázať mu, čo má robiť, že to je práve opak toho, čo ja chcem, že ja chcem skôr do týmu parťaka, ktorý jednak aj sadne do týmu, ale vie byť akoby samostatná jednotka a byť skôr taký ten spolupracovník ako zamestnanec. OK. Čiže teraz si zadefinoval ako keby ďalšie kritérium, a vedeli by sme tie kritériá rozdeliť ako keby do niekoľkých oblastí. Prvá oblasť je, že vlastne náplň práce toho človeka. Tá náplň práce je dôležitá nielen pre teba, ale aj pre toho človeka, aby si mu vedel nastaviť nejaký ten pracovný vzťah. Hej? Že proste zvedomiť tie očakávania. Toto je to, čo od teba očakávam, že budeš robiť. Ruka v ruke s tým idem, že aké zručnosti od toho človeka vyžaduješ a potrebuješ. Ja keď budem brať napríklad toho obchodiaka, tak je na mne sa rozhodnúť. Či si chcem zobrať napríklad juniorného človeka, ktorý akurát skončil školu, má nulové skúsenosti, ale povedzme, že má brutálnu energiu, drive, ochotu učiť sa, schopnosť prispôsobiť sa a tak ďalej. A tým pádom ja to potrebujem zaramcované. Ja si to potrebujem zadefinovať, čo vyslovene potrebujem. Alebo potrebujem seniorného obchodiaka, kde očakávam, že ten seniorný obchodiak už má vytvorené väzby, už má vytvorené kontakty, už má vytvorené skúsenosti a už ho nakupujem s tým všetkým batohom, čo si on nesie na pleciach. Ten batoh to nie sú len tie schopnosti a zručnosti, ktoré on už má vybudované, ale ten batoh sú aj nejaké tie názvyky, zlozvyky, stereotypy. To je to, v čom on pracoval, to je to, ako on to má v sebe nastavené a to je pre teba častokrát ďaleko viac alebo dôležitejšia informácia ako to, že aká je jeho aktuálna úroveň zručnosti a schopností. Pretože ak tebe ide niekto s nastavením s postojom, že potrebuje vyslovene direktívne prostredie, aby niekto po ňom dupal, lebo pokiaľ po ňom nikto nedupé, a ty ho zrazu takéhoto človeka dáš do nejakého spolupracujúceho alebo liberálneho prostredia, tak jemu sa nebude chcieť pracovať. Lebo on je zvyknutý na taký ten pozitívny stres alebo taký tú určitú správnu dávku tlaku a vplyvu, vďaka ktorému proste podáva ten výkon, lebo tam potrebuje tú stimuláciu. Ale na druhej strane môže existovať človek, ktorý bude brutálne kreatívny a v momente, keď mu ty začneš hovoriť, že čo má robiť, ako má robiť, tak sa pozrieš, že halo, kde som to prišiel, tu ja nechcem pracovať. Čiže tie kritériá, ktoré si ty potrebuješ ako keby vyhodnotiť v rámci nejakého toho pohovoru, je ich ako keby viacero. Prvé kritérium môžu byť aktuálne schopnosti a zručnosti. Druhé kritérium môže byť schopnosť učiť sa, schopnosť prispôsobiť sa. Ale za mňa to najdôležitejšie kritérium je nejaké to jeho vnútorné nastavenie v podobe hodnoty, v podobe myslenia, v podobe prístupu, pretože to sú veci, ktoré sú najmenej a najťažšie tvarovateľné. To, čo potrebuješ, aby ten človek vedel, toho dokážeš veľmi jednoducho naučiť. To je otázka toho, že koľko chceš do toho človeka investovať. Ale to, ako je nastavený z hľadiska uvažovania, z hľadiska hodnôt, z hľadiska prístupu, to je niečo, čo je veľmi, veľmi ťažko merateľné
a častokrát hlavne malé firmy alebo proste tí maličkí podnikatelia na toto vôbec neprikladajú dôraz, že aká je osobnosť toho človeka, aký je ten jeho batôštek, ktorý si on nesie na pleciach ko nám do firmy, čo sú tie zlozvyky, stereotypy, návyky a tak ďalej, ktorým budem musieť čeliť, keď ja od neho budem vyžadovať, aby mi niečo spravil alebo aby mi podal nejaký výkon, zapracoval nejakú úlohu a podobne. Takže za mňa veľmi dôležité je vedieť identifikovať aj túto časť. Ak to teda chápem správne, tak potrebujem vedieť 2 alebo 3 také hlavné veci. Prvá je, že čo ten človek má robiť alebo čo vie robiť, nejaké zručnosti, schopnosti. Ja by som to možno rozdelil, že prvá je si vôbec zadefinovať, čo od neho očakávam, aby som si vedel potom následne u neho identifikovať, že či tie schopnosti má alebo nemá. Lebo pokiaľ si ja robím tú domácu úlohu, tú kvalitnú prípravu, že toto je to, čo bude robiť a z toho mi vyplýva, že čo od neho očakávam, aké zručnosti, tak potom viem, čo mám u neho hľadať, že či tam tie zručnosti a schopnosti sú alebo nie sú. Dobre, čiže keď toto mám zadefinované a viem, čo hľadám, tak potom ešte potrebujem zistiť tie hodnoty. A ty si ešte predtým hovoril, že tie tabulky a checklisty, že treba odhodiť stranou. Čiže moja otázka je, že ako ja ako tabulkáč sa mám napríklad pripraviť na nejaký pohovor, alebo ako si to vôbec nastaviť, alebo ako zistiť tieto veci u človeka. Ja by som to tak teraz možno skombinoval, že jeden extrém je, že idem na to čisto tabulkovo a šablónovo, druhý extrém je, že idem na to čisto intuitívne, inštinktívne. A ja by som z toho robil taký, že zlatý stred. Tá tabulka mi pomôže v tom, že ja si prvý krok urobím tú domácu úlohu, že čo ten človek bude robiť. Druhý krok, vypíšem si, aké zručnosti ten človek potrebuje na to, aby dokázal tieto činnosti robiť. Čiže keď to dám napríklad na toho obchodiáka, od ktorého očakávam, že mi bude vedieť robiť akvizíciu, tak ja viem, že potrebujem, aby vedel pracovať so stresom. Potrebujem vedieť, že či mu nerobí problém zdvihnúť telefon a zavolať niekomu cudziemu. Potrebujem vedieť, či dokáže improvizovať, byť kreatívny. Potrebujem vedieť, napríklad v mojej oblasti, či mu sedí téma vzdelávanie, či sa v tom cíti doma, alebo proste to je úplne pre neho téma, ktorú v živote sa s ňou nevie stotožniť, pretože obchodiak potrebuje tým produktom žiť. Hej? A takto si vypíšem jednotlivé tie zručnosti a krok B, k tým zručnostiam si pridám úroveň, na ktoré potrebujem, aby to mal. Čiže ja poviem príklad, že keď sa budeme baviť napríklad o schopnosti otvárať dvere do nových firiem, tak je to otázka toho, že či mi stačí takáto schopnosť, že nerobím len problém zatelefonovať, použijem škálu, že 0 až 10. 10 je, že dokáže to tak kvalitne, že nemá problém pomaly otvoriť dvere na ministerstvo vlády a s kýmkoľvek si tam vytvoriť akýkoľvek kontakt. Hej? A jednotka je, že má problém si otvoriť vôbec dvere niekam, kde to potrebujú a vôbec nevie telefon, napríklad zdvihnúť telefon alebo osloviť toho človeka. A ja si viem zadefinovať, že na asi akej úrovni ja od neho tú zručnosť povedzme, že potrebujem, očakávam, alebo že kde by sa mal byť. Hej? A pokiaľ ja mám zadefinovanú tú úroveň tej zručnosti, tak v preklade povedané, na tom pohovore viem presne, na čo sa mám zamerať. A ja keď viem, že napríklad potrebujem otvárača dverí, lebo povedzme mi chýbajú tie kontakty, chýbajú mi tie vzťahy a potrebujem niekoho, kto mi tu bude suplovať, lebo ja sám si to neviem urobiť, tak potrebujem niekoho, kto to bude mať povedzme na úrovni 8, 9, 10. Čiže mojou úlohou je na tom pohovore si zistiť, na akej úrovni to je. A teraz na tebe je, aké poznáš tie techniky, metódy na to, aby si to zistil. Hej? Čiže keď ideme po porade, tak prvý krok je, vypíšem si, čo má ten človek robiť, druhý krok je, aké zručnosti k tomu potrebuje, tretí krok je, na akej úrovni ich potrebuje mať a k tomu okrem zručnosti si viem vypísať, že idem si zistiť aj nejaký jeho postoj, prístup k životu, k práci, hodnoty, všetky tieto atribúty, pretože to mi bude predurčovať, ako sa mi s ním bude pracovať. Ak ja nedokážem odhaliť, že tento človek je napríklad vysoký pesimista, negativista a tak ďalej, a on mi potom nastúpi do práce, tak všetko bude problém. On mi bude potom hovoriť, a to sa nedá, a to nejde, a to nebude fungovať. A automaticky, keď máte ľudí, ktorí majú takéto, môžem to nazvať možno, že fixné myslenie, alebo ľudí, ktorí sú zameraní tzv. Na problém, pretože tu už sú proste terminológie konkrétne, že ktorým to vieme označiť. To sú ľudia, ktorí majú veľmi veľké využitie pri napríklad controllingu, pri tom, keď potrebuješ identifikovať, či máš dobré veci nastavené. Ale keď potrebuješ ľudí, od ktorých očakávaš nejakú tú flexibilitu, pružnosť, kreativitu, tak to je presne to, čo tam nechceš mať. Čiže ty si potrebuješ vedieť aj správne vydefinovať tieto očakávania a potreby z hľadiska prístupu k životu.
Ak vieš, že potrebuješ určitú dávku kreativity, a ty budeš mať, povedzme, človeka, ktorý je až prehnane kreatívny, že proste neustále chrlí nápady, ale ani jeden z tých nápadov nie je aplikovateľný v živote, alebo proste uniká z reality. Tiež to nebude pre teba užitočné a tiež potrebuješ vedieť zadefinovať si, že ako na tom ten človek je, aby si to vedel potom korigovať ty ako manažer. Čiže čím lepšie vieš, a teraz to poviem tak škaredo, že aký produkt kupuješ, čiže s akými vlastnosťami alebo návykmi, schopnosťami, zručnosťami príjmaš človeka do firmy, tým lepšie budeš vedieť, na čo sa máš pri tej adaptácii a rozvoji toho človeka zamerať. Čiže tvojou úlohou je si pekne identifikovať vlastne, že akého človeka bereš do týmu, aby si presne vedel, na čo sa máš zamerať pri jeho vedení, riadení a rozvoji. Ja som vedel, že to asi nebude úplne jednoduché. No podľa mňa to jednoduché je, len to teraz rozhovorím moc. Hej, ideš akože do detailov, ale to je super, ale stále akoby nemám úplne jasno v tom, že ako sa pozrie hlavne na tú tretiu časť, tie hodnoty, ktoré si, alebo ten batúšte, ktoré si ten človek nesie so sebou. No, jasné, napísať si zručnosti, či sa chce učiť, nechce učiť, alebo čo sa potrebuje naučiť, alebo čo od neho potrebujem, tak to mi je asi jasné, že to asi zvládnem, ale akoby ja mám problém s tými soft skillmi, že ja neviem akoby u toho človeka úplne odhadnúť, že presne, že čo si so sebou nesie, alebo aj, že či bude negativista, alebo predsa na tom pohovore vidíme sa raz, možno dvakrát, ale počas toho krátkeho stretnutia akoby neviem to akoby tak odhadnúť, že je na toto nejaká... Tu sa predtým veľký do druhej časti. A prvá časť bola tá príprava na ten pohovor. To je to, čo sme riešili doteraz. Druhá časť je realizácia pohovoru. Hej? Tých spôsobov, ako to môže realizovať, je niekoľko. A teraz je to na tebe, že ako veľmi si šikovný, zdatný, ako si to chceš uľahčiť. Málo. A tomu si nemyslím. Ja verím tomu, že si, lebo už len tým, že máš firmu a ju riediš, tak proste nejakú šikovnosť si to vyžaduje. No dobre, a teraz poďme na to. Máš to nejakým spôsobom zadefinované, napíše si nejaký atraktívny inzerát, hej, za mňa opäť písanie inzerátov je celkom... Téma sama o sebe. Áno, téma sama o sebe, lebo je dôležité, aby ten inzerát bol pútavý pre toho kandidáta, nie pre teba, lebo on pokiaľ si tam nenájde kľúčové informácie, to je to isté, ako keď chceš čokoľvek predať, tak proste sú tam tie isté kritériá, parametre, ktoré tam potrebuješ nastaviť, aby to fungovalo. Za mňa, to, čo sú najväčšie také, že prešlapy v dnešnej doby, je, keď firmy vyžadujú, že pošlite mi motivačný list. A je, že toto je za mňa totálna v tejto dobe kravina. Dobre, keď sa ťa hneď teraz opýtam, ja som nevyžadoval motivačný list, ale ja som vyžadoval video. Aha. Hľadali sme chalana, ktorý by nám strihal videa a chcel som vedieť, že či to vie postrihať a predsa v tom videu vidíš trošku viac, ako keď ti len niekto pošle motivačný list, možno cez ChatGPT napísaný. Hej? Jasné. Tu už ideme do toho, že ja napríklad, keď som robil alebo robievam nejaké tie pohovory, výberka a tak ďalej, tak mám to rozdelené ako keby na také dve časti. Prvá časť bola veľmi rýchla, kde som si zistiloval, či si vôbec sadneme chemicky. Lebo pokiaľ tam nebude fungovať chémia, že proste je mi ten človek akýmkoľvek spôsobom nesympatický a neladí to, tak je zbytočné testovať jeho schopnosti a zručnosti, pretože pre mňa je dôležité, ako sa mi s tým človekom komunikujem. Druhá vec je, zabudni na prvý dojem. Pretože obzvlášť pri obchodníkoch, obchodníci vedia urobiť brutálne prvý dojem na pohovore a mám proste pár obchodných partnerov, ktoré sú napríklad že personálne agentúry, kde testujú práve obchodníka, hej, a prešiel cez všetky kola a oni, že nevieme sa rozhodnúť, potrebujeme, aby si ho otestoval ty. A vtedy už proste prichádzajú na rad tie mäkké techniky, alebo proste vieš vyťahnuť niektoré tie nástroje na meranie postojov, správania a tak ďalej, kde už tí obchodníci napriek tomu, že sú zdatní, tak to vieš rozkľúčovať a vieš rozanalizovať a vieš presne, aký ten batúštek toho človeka. Čiže prvé kolo je, že prvé kolo si vieš nastaviť tak, aby si zameral či už na tú chémiu, či vám tam ladí alebo neladí, alebo na tie hodnoty. A tie hodnoty vieš proste nadefinovať, že vieš si zostaviť nejaký dotazníček, ktorý keď tomu človeku pošlo, že on ti tam vyplní proste nejakých pár odpovedí a cez tie odpovede si ty identifikuješ, či proste hodnotovo to sedí, nesedí a tak ďalej. Následne za mňa druhé kolo, ktoré bolo pre tých ľudí vždycky vysoko stresujúce, poviem príklad, keď sme robili kolo na asistentku, tak to kolo štandardne trvalo minimálne 2 hodiny. Na to druhé kolo som pozýval 2 až 4 ľudí a tam už som ich testoval na tie schopnosti a zručnosti. Čiže ty, keď si vyžiadal to video, tak to je vlastne
spôsob, ako si otestovať toho človeka na tie schopnosti a zručnosti. Čiže ty chceš presne vedieť, či a v akej kvalite je schopný doručiť tú prácu, ktorú od neho očakávaš. A sú veci, ktoré si vieš vyžiadať online, že má na to dostatok času, napríklad ako spracovanie webu, grafiky a videa, kde to ja robím veľmi podobne, ale sú veci, ktoré potrebujú vidieť tú interakciu priamo v praxi a to záleží na tom, že či jedna z tých činiteľov je napríklad aj schopnosť zvládať stres. Hej? A pri asistentke napríklad tá schopnosť zvládať stres je kľúčová, lebo keď z každej strany niekto niečo vyžaduje, tak je proste potrebuješ vytvoriť tie stresujúce podmienky. Čiže ku mne, keď tá asistentka prišla, tak som jej dal úlohu, kde som chcel vedieť, aká je jej úroveň slovenčiny gramatiky, čiže dal som jej opraviť nejaký text, potom som jej dal vyhľadať nejaké veci na internete, potom som jej dal možno niečo spracovať vo Worde, v Exceli. Ja neverím ľuďom, keď mi človek povie, že v Exceli som expert. Hej? No čo je pre teba expert? Poďme sa na to pozrieť prakticky. Takže viem naformátovať tabulku. Napríklad. Hej? Čiže proste nasetapoval som si konkrétne aktivity, ktoré viem, že ten človek chce, aby mi robil. Dal som mu zadanie a nemusím nad ním sedieť a dívať sa, ako to robí, ale proste je niekde v nejakej miestnosti, vedľajšej miestnosti, dostane to vyhradený čas a ja potrebujem vidieť, ako o tom uvažuje, ja potrebujem vedieť, ako s tým postupuje, ako si vydať s tým rady a tam sa mi ukážu všetky tieto schopnosti a zručnosti. Môžem povedať, že vždycky, keď som tie pohovory takto viedol, že zdal som si tú námahu a niekedy to trvalo aj 4 hodiny a niekedy to trvalo aj 6 hodín. Tak jeden pohovor. Takýto testovací pohovor na zručnosti. Hej, áno. Ale to už je v tom, že máš predvybratých kandidátov a ty už potrebuješ ísť po tej kvalite tých zručností, aby si vedel. A to už je asi na nejakú vyššiu pozíciu, alebo... Bolo to na pozíciu nákupca, mali sme to zmenový líder do firmy, mali sme to na pozíciu asistentky, mali sme to na pozíciu obchodníka. Čiže všade, kde potrebuješ si tie zručnosti fakt verifikovať, že nemôžeš veriť tomu, čo je napísané na papieri. Preto pre mňa životopis nie je smerodatný, lebo ten papier znesie všetko. Aj na to niekedy idú také memečka na LinkedIne, že aký som ja kulturista a zrazu teraz prídem na tú prezentáciu, 60 vedľa mňa stoja nabuchanci a ja taký úplne štílučky, mekučky a zrazu, že kam som sa to dostal, aj? A to je to, že ten životopis nesie, čiže proste práve preto, aby si predišiel tomu nedorozumeniu, lebo niektorí ľudia reálne nemajú sebareflexiu a niektorí ľudia si myslia, že to, ako to majú, je to maximum, ktoré je možné, ale pre teba je to úroveň 2. To nezabudnem na to, že bol som raz prizvaný na pohovor do jednej firmy a vyberali obchodného manažera. Prišiel tam človek, ktorý mal v životopise napísané, že obchodný riaditeľ s 20-ročnou praxou. Hej? A preto to hovorím, že proste papier znesie všetko. A dali sme mu situáciu, že mal si niečo pripraviť a mal nám to odprezentovať ako komisii, čiže testovali sme prezentačné zručnosti, testovali sme myslenie, pretože vzhľadom na to, ako bolo postavené zadanie a čo priniesol, tak sme krásne vnímali alebo mohli vidieť, že ako nad tým problémom vôbec uvažujem. A keď to poviem tak skrátke, tak ja nechápem firmu, ktorá ho na tej pozícii 15 rokov držala. Pretože ten človek, akože juniorní obchodníci by ho stačili do vrecka s tým, ako vedeli tie veci spraviť, ako som ich ja zažil. To bol človek, ktorý mal neskutočne vysoké sebavedomie. Absolútne sa nevedel prezentovať pred ľuďmi, akože to bola čisto katastrofa. A najväčšia sranda bola, že tá komisia, ktorá si ma tam prizvala a nevedeli sa rozhodnúť, stačilo, že ja som mu len vytvoril tie podmienky na to, aby sa nad tým zamysleli a automaticky oni sami si vedeli vyhodnotiť, to nie je pre nás. Vôbec nepotrebovali odo mňa nejaký posudok, ale proste niečo, stačilo len dobre vytvoriť tie podmienky, kde oni vlastne vidia tie reakcie toho človeka. Na druhej strane prišiel tam človek, ktorý bol len akože account manager, čiže v živote nerobil obchod a len sa staral o klientov. Opäť sme nasimulovali nejaké podmienky a ten spôsob, ako ten človek na to reagoval, síce to nevedel vyriešiť, ale ten spôsob ich presvedčil, tak takéhoto človeka s takýmito hodnotami a prístupom chceme. A to je práve to zaujímavé, že naozaj si treba ako keby dať tú prácu, dať tú námahu, otestovať toho človeka, že ako mi zareaguje v tých situáciách. Vidieť to, lebo potom viem si zadefinovať, že tu sa mi ten človek nachádza. Poviem príklad, že s touto zručnosťou je na nejakej 6, ja to možno potrebujem na 8, ale vzhľadom na to, aké má hodnoty, ako má prístup, ako uvažuje, viem, že ja s tým človekom chcem pracovať, že oplatí sa mi do neho investovať, rozvíjať ho, lebo vidím tam ten benefit v podobe prístupu, v podobe uvažovania, v podobe niečoho,
ktorý mi odhalil pri tom, ako tie situácie riešil, ako k ním pristupoval. Hej? Takže druhá vec je schopnosť vedieť si nastaviť správne pohovor. A to je to za mňa otestovať aj v tých zručnostiach, že ako to robí. Neviem, či to takto poznáš, robíš, nerobíš. V podstate asi, tak ten náš pohovor je taký veľmi jednoduchý, že sa stretneme. Ja napríklad pri tých pohovoroch, že nie som sám, ale keď sme 3 kolegovia alebo 4, tak proste všetci sme tam, lebo ten človek bude pracovať v tom tíme. A čo napríklad my robíme, tak akože každý sa snaží všimať niečo iné, že ja sa pýtam na tie, akože ten skill alebo na tie zručnosti, ktoré má, že tam zase ja viem zhodnotiť, že či akože hovorí pravdu, alebo či naozaj tie veci vie. A zase kolegynka sa pozerá na to, na tie soft skillové veci, alebo skôr tie hodnotové, hej, že či sadol, či nesadol, či akože je v pohode, alebo nie je v pohode. Toto ja nevidím. Akože ja sa pozerám na človeka a ja to nevidím. Jasné, každý má iné to videnie, čiže tu je dôležité vždycky si pribrať k sebe niekoho, kto mi ako keby doplní to, čo mi chýba. Alebo pokiaľ budeme všetci rovnakí, tak všetci budeme vedieť robiť jednu vec a to, čo nevieme robiť, potom kto to bude robiť. Ale z toho, čo hovoríš, tak mi to vychádza tak, že dôležitejšie je to, že nájsť si k sebe niekoho, kto je hodnotovo tak s nami asi na jednej úrovni, ako že o mnoho lepšie vyskylovaný. Keď si zoberiem tie veľké firmy, žiaľ nemôžem menovať názvy, lebo sú tam nejaké dohody o mlčanlivosti a tak ďalej, presne tak. Ale to, čo z toho vyplýva z tých fakt, že veľkých a zvučných mien, tak to, čo majú spoločné. Tie vysoko efektívne týmy frčia na jednej veci, že hodnotovo sú na tom rovnako. Majú fakt, že rovnaké hodnoty a tých príbehov na internete nájdete spústu. To aj tie akože veľké korporácie, že ale akože len vo vedení, alebo nie, naprieč firmou? Napriek, už keď si vyberajú vôbec ľudí, tak primárne idú po hodnotách. A keď sa tam robili akékoľvek personálne audity, tak tie personálne audity ukazovali, že naozaj, že tí ľudia sú hodnotovo nastavení rovnako. Hej? Čiže dôležité... A vieš možno zazdieľať, že na ktoré hodnoty sa napríklad pozerajú? Akože... Napríklad taká hodnota spolupráca. Spolupatričnosť. Hej, že proste vidím, že keď ty máš problém, tak proste nechodím kolo teba, tvarím sa, že to neexistuje, ale proste idem za tebou a pýtam sa ťa. Alebo nejaká ľudskosť. Hej, že proste keď možno poviem to slovo, tak budete vedieť človečina, že proste tá firma... Pozor, robíš reklamu. Ale nemyslím tie karty. Hej. Ja myslím proste firma, ktorá má doslova do písmena vo firemných hodnotách popísané slovičko, že človečina. A naozaj tú človečinu, keď v tej firme chodíš, tak ju proste vidíš, na každom kroku ju tam reálne cítiš, že to nie je len proste slogan, kde si na plagate vylepený v chodbe, ale tá hodnota sa dostala do toho popisu na základe toho, že tí ľudia tým žili a oni si to len potom následne pomenovali, že je im to vlastné si tým žiť. Hej? Čiže sú proste takéto hodnoty a keď ideš primárne po tých hodnotách, tak potom tá kvalita toho budovania týmu je úplne niekde inde. Ale tu narážaš na jednu zásadnú vec, čo mám vypozorovanú z praxe. A to je to, že na trhu sú 2 typy firiem. Jedný typy firiem, ktoré majú vysoko postavené hodnoty a pri tom výbere sa primárne divujú na hodnoty a až potom na schopnosti, alebo vedia, že schopnosťami sa dá pracovať. To je len otázka nejakých školení, kurzov, tréningov a tak ďalej, ale hodnoty človeka neprenastavíš. Že proste to je veľmi ťažká práca s hodnotami. A nie len s hodnotami, aby som to spojil ešte aj s postojom a mindsetom a týmito vecami. A tieto firmy majú častokrát priemerné až podpriemerné platy. Hej, že proste to je možno taká tá zaujímavá informácia, že oni to práve prebijajú na tej firemnej klíme, na tej atmosfére vzťahov, na tom kolektíve, na tom, že tí ľudia proste sú vysoko angažovaní, cítia sa tam dobre, baví ich tá práca, proste robia to kvôli tej spolupatričnosti, kvôli tomu tímovému duchu a kvôli týmto veciam. Hej, čiže veľakrát je tam veľmi vysoký výkon a dochádza tam k tomu uznaniu, oceneniu inou formou ako v peňažnej. A potom máš druhý typ firiem, kde tá firemná klíma a atmosféry vzťahov nefungujú, je to na facku, je to niekedy až toxické a tí ľudia sú lojálni len do výšky platu a práve tie firmy to proste potom potrebujú preplácať, lebo si tých ľudí nevedia získať a udržať. Hej, čiže tak v jednoduchosti povedané, toto je fenomén, s ktorým sa ako konzultant častokrát stretávam, že bude to postavené na firemnej kultúre, alebo je to postavené na plate a na prachu.
A toto sú skôr príklady akože z tých väčších firm, alebo ako to funguje práve pri tých maličkých? Takéto príklady poznám pri firme, ktorá má 200-300 zamestnancov, ktorá má okolo 1000 zamestnancov, proste poznám rôznorodé firmy a poznám napríklad aj firmu o 20-30 ľuďoch, kde tá firmná kultúra je veľmi kvalitná. Nie je to možno až tak premakané, lebo nemajú tú kapacitu toľko, povedzme, peňazí do toho investovať, ale tí ľudia, ktorí to vedú, sú tak nastavení a snažia sa to robiť svojským spôsobom po svojom a v nejakej miere im to celkom pekne funguje. Ale tiež proste ako, keď si maličká firma, tak jeden človek má tú pozíciu naakumulovanú a potrebuješ vedieť, ako keby zastať viacero činností. Kdežto, keď už si korporát o tisícke ľudí, tak máš tam povedzme na HR oddelení 5, 10, 15, 20 ľudí, ktorí už 1-2 ľudia sa ti povedzme venujú čisto len tej firemnej kultúre a týmto veciam. Ale a priori to ide od vedenia. Keď raz vedenie nie je nastavené tej myšlienke toho, že starajme sa o ľudí, hej, častokrát proste tí manažeri nevedia robiť people management, nevedia proste robiť to, že ako riadiť ľudí tak, aby sme využívali ten potenciál na maximum, ale sú orientovaní na procesy, na výkon a keď sa zamestnancov opýtaš, kto je najväčší kreten vo firme, tak proste ukážu na toho manažera, hej, ktorý sa k tým ľuďom správa arogantne, povýšenecky, hovoríme tomu, že má nemoc z moci, to znamená, že je posadnutý tou mocou, nemá prirodzený rešpekt, ako náhle sa ho ľudia začnú báť, dochádza tam k takzvanému psychologickému nebezpečiu. Ľudia začnú pociťovať úzkosť, apatiu, záleží od toho, že či sú v komforte alebo v diskomforte a už to správanie nie je plne autentické. Už proste tam dochádza k rôznym defektom a tak ďalej. Hej. To by sme sa možno mohli porozprávať zvlášť ako téma niekedy na budúce. Na ďalšiu epizódu. Ale ešte predsa by som sa vrátil k tým hodnotám a k tým maličkým firmám, lebo to je akože to, čo ja poznám, že presne ako si povedal, že ten majiteľ alebo to vedenie, že majú častokrát veľmi veľa rôznych pozícií v jednej pozícii alebo v jednej roli a akoby často to, čo si ja všímam, je, že tie hodnoty, že veľa firiem to akože má nejak spísané, že toto sú naše hodnoty a otázka je, či tým žijú. A ďalšia otázka je, že ak to potom akoby pretaviť do toho pohovoru. Hej, že má zmysel nejak sa do hĺbky zamýšľať nad tými našimi hodnotami a podľa toho hľadať človeka, keď sme tak maličký tím? Veľa ľudí to robí inštinktívne, intuitívne, a zvlášť tí ľudia, ktorí sú zameraní tak softovo, tak proste to robia tak ako keby fakt intuitívne, že idú potom tí ľudia, ktorí sa začnú tomu viac venovať, tak to už začnú robiť viac možno sofistikovane, metodicky, ako si ty povedal, že podľa nejakého checklistu. A za mňa je veľmi prospešné si to zvedomiť, dať si to proste na papier. Hej, že čo sú pre mňa také tie kľúčové kritéria z hľadiska spolupráce, cez ktoré nejde vlak. A to skôr nastaviť si takú, že toto je čiara, cez ktorú nejdem. Cez ktorú nejdem. Hej, lebo v rámci aj nejakej spolupráce máš také 3 kľúčové pojmy. Jedno je toxický pozitivizmus. Hej, že keď to musíš vysvetliť. Toxický pozitivizmus je, ty si naboral auto, no to je super, veď si môžeš kúpiť nové, veď čo sa z toho netešíš? Teraz to preháňam, teraz to exponujem, hej? Ale tá pointa je tá, že staneš sa ale niečo negatívne a ty napriek tomu, že to je negatívne, to až dávaš do moc pozitíva a si tým toxický pre ostatní. Je to vysoko dráždivé. Pretože napriek tomu, že sa stane nejaké nešťastie, napríklad, že rozbiješ to auto, tak potom existuje druhý pojem, ktorý sa volá, že realistický optimizmus. A realistický optimizmus je, dobre, rozbil som auto, bolo to vysoko nepríjemné, som z toho vystresovaný a vďaka Bohu nič sa mi nestalo. Čiže je to krutá realita, že som si pomenoval, čo sa mi stalo, ale je to optimistické v tom, že vidím v tom, že nič sa mi nestalo, že sú to len tie plechy, že nikomu, ja neviem, nedošlo k ublíženiu na zdraví, nikto pritom nezomrel, alebo proste neviem, nestala sa nejaká vážna tragédia. A potom je tam ešte pesimizmus, preboha zase ja a práve zase mne a prečo práve toto a fakt ja mám nejakú smolu a nešťastie. Čiže máš 3 takéto póly. Hej, a v tých veľkých firmách sa častokrát rieši práve to, že máš tam nejakú tú toxicitu na pracovisku. Čiže ľudia, ktorí sú už povedzme otrávení z práce, ľudia, ktorí sú povedzme pesimisti, negativisti a tak ďalej a ty sa s tým potýkaš a potrebuješ k tomu zaujať nejaký postoj a potrebuješ vedieť s tým pracovať. Čiže toto je proste ten challenge a ty keď si pustíš takéhoto človeka do firmy, že to neodhalíš pri tom pohovore a ešte on ti vydrží 3 mesiace hrať divadlo počas adaptačného procesu a ty mu potom dáš zmluvu na dobu neurčitú, tak si zarobil na malér. Dobre. Načetol si adaptačný proces? Tým
vlastne asi uzatvárame celý ten kruh, že presne si vydefinujem, že koho chcem do firmy, nastavím si nejaké hodnoty no-go alebo nejaké čiary, cez ktoré nechcem prejsť. A povedzme, že na tom pohovore som aj odhadol nejaké tie hodnoty a už máme človeka vo firme, tak máš nejaký checklist? Že... Ešte možno predtým, než sa tam dostaneme, tak za mňa pri tom pohovore je veľmi dôležité vyjasniť si očakávania. Akoby aj na strane toho potenciálneho zamestnanca. Presne tak. Ty pokiaľ nepoznáš tie očakávania tých ľudí a nevieš, čo môže byť ako keby tým spúšťačom toho, že prečo on začne rozmýšľať nad odchodom, ty môžeš nájsť niekedy veľmi šikovného človeka, ktorý má brutálny talent, lenže ty pokiaľ to nepodchytíš na začiatku, on sa ti v tej práci začne nudiť a čau, dovidenia. A ty nevieš proste, prečo ti odišiel. Čiže jedna z kľúčových vecí je vedieť pomenovať, aké sú tvoje očakávania, ale tu ja strategicky idem na to, že najskôr sa pýtam na očakávania toho človeka z tej druhej strany, aby som si ja vedel ako keby skonfrontovať, či jeho očakávania sú v súlade s mojimi očakávaniami. Poviem príklad. Môže sa ti stať, že ty bereš juniorného človeka na tú pozíciu obchodníka, on má brutálne vysokú ambíciu, že on chce rásť, on chce viesť ľudí a tak ďalej a ty môžeš zistiť, že možno tie očakávania mu tam nevieš naplniť a zabezpečiť z akéhokoľvek dôvodu. Hej, už je jedno. Na druhej strane, ty môžeš mať na pohovore človeka, ktorý je seniorný a ten seniorný človek na teba môže pôsobiť to, že preboha, čo on mi tu už bude robiť. Veď on riadil ľudí, on robil to... Príklad, teraz mi napadlo. Jedna firma vyberá senior obchodného manažera a prihlási sa tam človek, ktorý s 25-ročnou praxou strčí konateľo do vrecka. Hej, a proste veľmi rýchlo identifikoval, že človek, ktorý ho hajruje, nie je pre neho sparring partner na komunikáciu a hneď z fleku ho prestal rešpektovať a mal tendenciu inklinovať a komunikovať priamo so CEO. Hej? Čož nie je úplne vhodná informácia pre teba, ale je veľmi dôležité si ten pohovor vedieť spracovať tak, že možno ten človek je kvázi prekvalifikovaný, ale možno, že už nemá potrebu riadiť a viesť ľudí, lebo už chce mať svoj pokoj. A na teba môže pôsobiť tým dojmom, že je prekvalifikovaný, možno má tú tendenciu kafrať mi do vedenia a riadenia, že pokiaľ si to hneď zadefinujete a upracujete vlastne v tom pohovore a bude to tam pomenované, tak potom to vieš krásne využívať pri tej adaptácii a pri tom vedení a riadení toho človeka pri zapracovaní do týmu. Ale pokiaľ to nemáte zvedomené a pomenované a vy na to prídete až pri adaptácii, tak potom sa môže stať, že narazí kosa na kameň a zrazu zistíte, že aha, toto bol šlop vedľa. Lebo tu sa tie očakávania ako keby úplne rozchádzajú. Ty od toho očakávaš úplne niečo iné, ako očakávam ja. A problém je, že veľakrát tí ľudia pri tých očakávaniach nie sú transparentní a povedia ti presne to, čo chceš počuť, aby tú prácu dostali. A to si to vyžaduje veľmi kvalitnú schopnosť vedieť počúvať a čítať medzi riadkami. To som sa práve išiel opýtať, že ako sa to opýtať, či polopatisticky, že opýtam sa, aké sú vaše očakávania, alebo či sú na to nejaké techniky, že opýtam sa niečo a možno nejakou inou otázkou si to potvrdím, že či to naozaj je tak. Za mňa zakázaná otázka je, kde sa vidíte o 5 rokov. To je jedna z tých zakázaných otázok, ktoré veľakrát počujem, že ľudia používajú. Za mňa v tejto dobe ľudia nevedia povedať, kde budú o rok, ani to ešte o 5 rokov. A tá doba je tak brutálne dynamická a rýchla, že táto otázka stráca zmysel. Ale za mňa veľmi užitočná otázka je, že čo potrebujete vy od práce, pracovného prostredia alebo svojho šéfa na to, aby ste boli spokojní v práci. Toto je veľmi dobrá otázka. Čiže čo ty potrebuješ dostať, mať zabezpečené a naplnené. A potom to hĺbkujem. A čo je to, čo ťa povedzme, že môže v práci stresovať? Čo je to, že kedy začneš rozmýšľať nad odchodom? Čo je to, čo potrebuješ mať v tej práci naplnené, aby si bol spokojný, aby si mal naplnené nejaké svoje očakávania, potreby a túžby. Čiže ty sa to aj pýtaš na rovinu, aj nie, ale je to o tom, že začneš nejakou všeobecnou otvorenou otázkou. To je, že čo sú nejaké tvoje očakávania v podobe, že čo potrebuješ dostať, aby si bol spokojný a potom to začneš hĺbkovať. Čomu sa mám vyvarovať, na čo si potrebujeme dať pozor, čo potrebuješ mať zabezpečené. Čiže pýtam sa z dvoch strán, čo nie, čo áno a vlastne pýtam sa to isté len z opačných smerov. Neviem, či to rozprávam rozumiteľne. Myslím, že to dáva zmysel. Dobre, čo ti z toho zatiaľ vyplýva, keby sme si to zrekapitulovali? Ešte tam mám jednu otázku. No daj. A čo testy? Testy za mňa určite áno a záleží zase aké, lebo máš testy na empatiu, asertivitu, logické myslenie. Ja neviem, to sú ako keby to, čo sme si vraveli minule.
testy, ktoré ti merajú aktuálnu úroveň zručnosti a potom tam máš testy osobnosti, ako je MBTI, GPOP, ako je Gallup, ako je ja neviem, DISC a tak ďalej. A potom tam máš testy z hľadiska postojov, ako sú rôzne motivačné testy, LMIčko, ako je test postojov a správania, CA metód a tak ďalej, tak ďalej. Čiže proste máš niekoľko oblastí. A zase je to o tom, že buďme pragmatickí, že koľko vecí si vieme povedzme identifikovať v rámci pohovoru, koľko tie testy stoja, alebo tie testy začínajú možno, niektoré sú zdarma, niektoré idú od 5, 10 až po 100, 150 až 300 eur na osobu, až po 500 eur na osobu. Čiže proste tá škála tých testov vie byť povedzme rôzna a ty si potrebuješ veľmi kvalitne identifikovať, čo je to, že koľko chcem do toho investovať. Čím ako keby drahšia pozícia, čím viac idem dať peňazí za ten mesačný plat pre toho človeka, tým viac by som mal investovať do toho, že vedieť si veľmi vysoko kvalitne ako keby identifikovať, čo vlastne nákupujem, čo je ten batoh, ktorý si ten človek ku mne nesie. Ja keď som spomínal, že mám jedného obchodného partnera, personálnu agentúru, ktorá potrebovala identifikovať obchodiáka, že ako na tom je, tak sme zistili, že skillovo veľmi dobré, ale postojovo bol vyhorený a prepálený. A teraz čo s tým? A bola tam veľmi veľká diskusia, polemika, či áno, či nie. Ja hovorím, že tento človek na to, aby, poviem to konkrétne, že bol to človek, ktorý predtým mal nejaké 2 roboty, mal na sebe hypotéku, mal rodinu, malé dieťa a tie podmienky, v ktorých žil, mu spôsobili obrovský vnútorný tlak, kde sa dostal do situácie, že výdaj energie versus príjem energie nebol v rovnováhe. Čiže on vydával viacej ako príjmal a spôsobovalo to, že sa dostával do vyhorenia, ale súčasne aj pod obrovský tlak. Lebo proste potrebuješ uživiť rodinu, potrebuješ platiť hypotéku a všetky tieto veci, máš 2 práce, stresuje ťa to, ničí ťa to a valíš sa cestom. To nie je ideálny stav. Ale ty keď vieš, že ten človek je takto nastavený a máš tú informáciu dopred, tak vieš tomu prispôsobiť tú adaptáciu. Čiže ty keď mu tú adaptáciu nastavíš v súlade s tým, čo sa tomu človeku deje, že budeš rešpektovať tú jeho situáciu a podmienky a do určitej miery brať na to ohľad a nebudeš mu hneď od začiatku vytvárať brutálny šialený stres, ktorým ho zabiješ, tak dokáže zabezpečiť to, aby sa ti ten človek adaptoval tak, že keď sa dostane do psychickej pohody, potom dostaneš ten výkon. Neviem, či to rozprávam zrozumiteľne. Myslím, že hej. Hej? Čiže to, čo je veľmi dôležité vedieť, aké podmienky mu ty v tej adaptácii potrebuješ vytvoriť na to, aby ten človek zapadol jednak na tú pozíciu, jednak do toho pracovného prostredia, aj do tej firemnej kultúry tak, aby si to vzájomne sadlo. Aby si sadlo proste to pracovné prostredie, tá firemná klíma s tým človekom. Poviem iný príklad. Poviem príklad, že budeš mať firemnú kultúru, ktorá je vysoko kvalitná, ale je vysoko vyžadovačná. Vyžadovačná znamená, že je tam vysoká koncentrácia ľudí, ktorí sú orientovaní na výkon. To znamená makať na 100%. Že proste idú po detailoch, vyhýbe sa akejkoľvek chybe, sú vysoko dynamicky draví. A teraz do toho prostredia ti príde človek, ktorý má vysoký potenciál, ale jeho adaptačná krivka je dlhá. To znamená, že poviem príklad potrebuje dvojnásobok času na to, aby sa zapracoval, pretože si povedzme neverí, je introvert, nevie nadväzovať vzťahy a je tam niekoľko takýchto parametrov. Ty keď túto informáciu nemáš a ty s ním správne nepracuješ, ty toho človeka najmeš do firmy a ty budeš od neho možno očakávať, tu máš podklady, tu máš manuály, tu nájdeš toto, lebo ty si hrbr a očakávaš, že ten človek to má takisto a toho človeka, že v prvom rade, že je vydesený stres, panika, hrôza v očiach. A v tom momente nastáva šok. Ako náhle ho dostaneš ty do takéhoto šoku, tak v prípade stresu sú 3 typické reakcie. A to je, že bojovať, utiecť a zamrznúť. Tento človek nebude bojovať, lebo on si neverí. On je introvertnejší, on je povedzme, že v tej komunikácii mäkší a možno nevie prekonávať tie úvodné bariéry. Čiže tým pádom buď bude utekať alebo zamrzne. A pokiaľ ty nerozpoznáš, že ten človek má strach, obavy a nevie sa prirodzene sám od seba iniciovať a zapracovať do týmu, tak proste toto není pre mňa čau, dovidenia, odchádzam. Cool firma, všetko super, všetko vyzerá skvelo, ale stres, panika, strach. Len kvôli tomu, že si neidentifikoval tie jeho potreby a očakávania, že on tie prvé dni potrebuje možno väčšiu pozornosť, viacej energie a
aby sa cítil bezpečne, aby mal pocit, že tam zapadá a v momente, keď to prekoná, tak on ti doručí krásny výkon. On proste, keď to ty nevieš, tak ho môžeš pri tej adaptácii zabiť. Ešte mi napadla taká otázka. Neviem, či to je pravidlo, alebo či sa to stáva často, že ľudia menia zamestnanie, keď sú vyhorení alebo pociťujú nejaké vyhorenie. A že čo keď mi na ten pohovor príde človek, ktorý bol vyhorený alebo ešte je stále v nejakom tom procese toho vyhorenia a neviem to odhaliť, alebo ako toto odhaliť? Alebo dá sa to nejak... Ono záleží vyhorenie a vyhorenia. Hej? Jednom vyhorenie máš energetické, kedy tí ľudia sú energetickí na tom tak, že im to spôsobuje zdravotné komplikácie, ťažkosti a môžu z toho vznikať depresie, môžu z toho vznikať pocity úzkosti, môže z toho vznikať až taký ten stav, že neschopnosť vysporiadať sa nejakým konfrontáciám, tlakovým veciam a tak ďalej. A to je človek, ktorý vôbec vo všeobecnosti má problém zapracovať sa do pracovného procesu a tým, že mám takýchto ľudí na individuálne konzultácie, viem presne, čo sa im deje, ako uvažujú, čo zažívajú a tak ďalej. A toto je celkom akože téma, lebo tým pádom im je veľmi ťažko vytvoriť také, že vhodné pracujúce prostredie. Ja tým ľuďom väčšinou odporúčam, vieš, čo pre teba bude najlepšie, ísť kde si presadzať kvietky, ísť sa hrabať v hline, pretože je to práca, ktorá je v upokoji, je to práca, ktorá nie je pod stresom, pod tlakom, sú vonku na čerstvom vzduchu, čiže potrebujú úplne niečo iné. Úplne iné vyhorenie je, a to je trend tejto doby, že máme kopec alebo veľké množstvo manažerov, ktorí sú vyhorení z práce v podobe toho, že vysoké tlaky na ciele, na znižovanie nákladov, neustále to isté dookola a už sú na tej pozícii v tej firme ako keby vyhorení, alebo majú pocit, že už na to nemajú dosah, že už nemôžu nič zmeniť a už doslova do písmena potrebujú zmeniť prostredie. Potrebujú ako keby dostať taký ten nový vietor do plachiet. Hej? Možno potrebujú ísť úplne niekde inde, lebo v tom starom už nie sú schopní ručiť zmenu návykov, zmenu správania a už potrebujú možno do úplne iného prostredia, kde ako keby potrebujú začať úplne od začiatku. S inými ľudí v inom kolektíve ako nepopísaný papier, kde proste sa hneď od začiatku budú prispôsobovať iným návykom. Čiže tu je tiež dôležitá otázka, že o akom type vyhorenia sa bavíme. Či sa bavíme o takom tom psychosomatickom vyhorení, energetickom vyhorení, alebo vyhorení z frustrácie, z práce, z prostredia, z pracovných úloh a nemožnosti, neschopnosti meniť veci. Hej? Lebo mám napríklad klienta na konzultáciu, je to firma okolo 500 osôb, bol tam nejaký plant manažer, ktorý nebol schopný zmeniť to prostredie, prišiel tam nový úplne iný plant manažer a tam sa mení všetko. Hej, čiže proste stačí vymeniť niekedy človeka za človeka. A je to o tom, že keď je ten človek, ono to ide ruka v ruke, súkromný život, pracovný život, osobnosť, nastavenie a tak ďalej. Čiže opäť to je o tých soft skilloch. A aj o tých soft skilloch ja mám také krédo, že pokiaľ neviete riadiť samých seba, tak je ťažké riadiť druhých ľudí. Čiže základy naučiť sa riadiť seba, svoje emócie, svoje myšlienky, svoje správanie, svoje konanie, svoju komunikáciu. Hej, čiže tam by každý líder mal začať. Nauč sa najskôr riadiť sám seba. Potom to môžeš vyžadovať od druhých, ako riadiť druhých ľudí. Hej. Tak, taká nejaká chronológia. Dobre. Čo si z toho zatiaľ berieš? Beriem si z toho to, že keď chcem niekoho príjmať, tak určite potrebujem venovať dostatok času a energie samotnej príprave. Že nie je to len o tom, že viem, že potrebujem rozšíriť tým alebo obsadiť nejakú pozíciu, ale že musím si zodpovedať o mnoho viacej otázok. Jednak popísať tú pozíciu, mať nastavené očakávania moje, ale aj toho potenciálneho zamestnanca. Potrebujem sa pozrieť trošku viac na tie soft veci v tom človeku, aké má hodnoty a podobné veci. Všetko ťažké veci pre mňa. Dobre, povedzme, že... Čo z toho je pre teba nové, z toho, čo sme si zatiaľ povedali? Zaznel tam niečo, čo si možno zatiaľ nad tým neuvažoval, alebo... Napríklad akoby zisťovanie tých hodnôt a postojov počas toho pohovoru. Možno do určitej miery som to nejak intuitívne asi robil, že či mi ten človek sadol alebo nie, ale nikdy to nebolo také, že tie otázky by boli, alebo ten rozhovor by bol vedený tak, že som na toto zameraný, lebo chcem zistiť, aké postoje a hodnoty má ten človek, s ktorým sa rozprávam. Nikdy som to nerobil akoby tak vedomé. Čiže keby si mal povedať, že
najbližší možný pohovor, ktorý budeš robiť, čo by si tam urobil inak a zapracoval z toho nášho rozhovoru? Určite by som trošku detailnejšie pripravil tie otázky. Teraz to bolo len také, že čo mi napadlo, nech sa mám čo pýtať. A nebolo to asi až také štrukturované. A určite by som sa zameral viac na tie hodnoty a postoje. Aj keď momentálne asi neviem povedať, že aké otázky by som sa opýtal, ale určite by som sa nad tým viac zamýšľal, aby som to nejak zo seba dostal. Lebo presne ako si hovoril, že tie skilly to sa dá naučiť. Keď človek nevie strihať video, tak si pozrie pár tutoriálov, nejaké školenie si spraví, urobí pár projektov a naučí sa to. Čiže tá zručnosť sa dá naučiť, ale hodnoty nie. Hodnoty nie a druhá vec je, že talent. Veľa ľudí, povedzme, že není vypilovaných v tej danej zručnosti. Poviem príklad, ja mám skvelú holčinu na grafiku, ktorá má neskutočný cit na tie veci a povedzme nemá za sebou také brutálne vzdelanie, ako poznám niektorých fakt, že kráľov v oblasti grafiky, že fakt to sú ľudia úplne, že pre mňa top nárobka. A samozrejme aj podľa toho je tá cena. Hej, že proste tu jedného chalana, čo poznám, tak to bol grafický riaditeľ priamo v marketingovej agentúre v Prahe, čiže proste už riadil on tým grafakov a viedol podobné veci, ale on má za sebou britské školy, on má za sebou proste neskutočné veci a jeho práca je, že wow, že úžasná. A táto holčina, ktorá mne konkrétne robí grafiku, robí veľmi pekné veci, že ako mne to na moju úroveň stačí, lebo proste aj ten rozdiel v tej cene tam nejaký je, ale proste vidíš tam ten rozdiel. A to je o tom, že ty si vieš zadefinovať, že čo ti ako keby v danom momente stačí a tu si dôležité vedieť identifikovať talent. Za mňa jedna vec je ten talent. Ja mám napríklad talent vedieť rozpoznať, že kto má potenciál stať sa obchodníkom. Že veľakrát som zažil, že som hneď vedel, tak s tebou bude dobrý obchodník. A zo mňa môže byť obchodník? Nie. Sorry. A môže byť z teba obchodník, berem späť, môže byť z teba obchodník. Ale veľmi ťažko. Nie. V tom slova zmysle, že budeš veci robiť naučene a budeš sedieť určitej typológii klientov, ale určitej typológii klientov proste bude pre teba trápenie vedieť im predať. Toto si veľmi dobre odhadol, lebo a ja akože mám také pozorovanie, že keď si s niekým sadnem, tak tam nie je problém akože urobiť obchod. Ale s niektorými ľuďmi proste sa ani len nezačnem rozprávať, lebo proste to tam nejde. Asi im ja nesedím, alebo oni mne. Nie, ty si typologický typ človeka, ktorý je viac zameraný na techniku, technológie, ale viac to logické uvažovanie. A keď chceš byť obchodník, tak potrebuješ byť viac silnejší v tej schopnosti vplývať na ľudí a pôsobiť na ľudí, čož toto nie je tvoja domena. Tvoja domena je niekde inde. Čož ale zase neznamená, že nemôžeš robiť obchod vôbec. Ty budeš veľmi dobre sedieť práve typologicky tým ľuďom, ktorí sú rovnakí ako ty. Keď použia farebnú typológiu, tak ty skôr pasuješ do tých modrých, ktorí proste majú tú víziu na budúcnosť, sú logickí, potrebujú to mať štrukturované, potrebujú to mať zadefinované a ľudia, ktorí sú nastavení rovnako, tak s nimi si hneď nájdeš to porozumenie, tam ti príde tá chémia a ten biznis vyplynie z toho, že tam sedí tá chémia. Presne tak. Ale ako obchodník ty musíš vedieť predať všetkým typom ľudí. Čiže ty potrebuješ byť vysoko flexibilný. Čiže s modrým komunikovať ako s modrým, so zeleným ako so zeleným, s červeným ako s červeným, so žltým ako so žltým, čiže každému sa ty prispôsobuješ. A to si vyžaduje to, že ty meníš svoj prejav, svoj štýl komunikácie. Pre červených napríklad je vysoko dráždivé, keď si príliš moc taký vecný a taký moc takým, že ideš do prílišnej logiky a detailu, lebo oni neznášajú detail. Oni proste rýchlo, úderne, presne, vecne a idem. Lebo pre nich je to stráta času. A pokiaľ ty toto neraz poznáš, že je to pre nich stráta času, že on taký je, tak začneš byť v nejakom momente pre nich dráždivý a už strácaš ich pozornosť. Nie. A už proste pre teba ťažké predať. Hej? Zase keď si príliš moc mäkký, tak tiež ťa nebudú rešpektovať, lebo proste čo mi tu chceš chod sa učiť na niekom inom. Hej? Takže z toho dôvodu som najskôr povedal nie, ale potom som sa opravil, pretože vieš predať konkrétnej skupine ľudí, kde im proste pasuješ chemicky, ale nie si taký ten obchodník, ktorý sa bude vedieť prispôsobiť tým typológiám. Ja to tak aj vnímam, mne sa veľmi dobre robí s výrobnými firmami. Tam si väčšinou osadneme, že kde niečo technicky riešia, tak tam to ide a iné odvetvia sú trošku ťažšie. Takže pre teba vyplýva, že potrebuješ sa nať kvalitného obchodníka, alebo niekoho, kto ti
tie obchody bude vedieť dohadzovať a tak ďalej. A práve to je to, že ty ako líder, ako manažer potrebuješ vždycky vedieť, čo sú tie tvoje silné slabé stránky, to sme naspäť pri tej fotke, o ktorej sme sa rozprávali. Práve preto, že keď si skladáš ten tím, tak potrebuješ si do toho týmu práve doplňať tých ľudí, ktorí vedia doplniť to, čo ty nevieš robiť. Hej? Ale keď si raz manažer a vedíš ľudí, tak je proste súbor kompetencií, zručností, ktoré je potrebné, aby si mal zvládnuté na to, aby ti to fungovalo. A ty potrebuješ presne vedieť, tieto viem, tieto neviem. To, že ich neviem, neznamená, že je to OK. Práve naopak, na nich potrebuješ vynaložiť dvoj-trojnásobný na tie, ktoré nevieš, potrebuješ vynaložiť dvoj-trojnásobné úsilie práve preto, aby ťa neoslabovali, práve preto, aby si na nich nestroskotal, lebo ty potrebuješ tú funkciu vedieť zastavať komplexne. Čiže na nich sa najviac nadrieš, najviac narobíš, ale zachránia ti krk, zachránia ti život, že kvôli tomu potom ti neskolabuje firma. Čiže veľmi dôležité si vedieť identifikovať, ktoré tie veci mám na chvoste, a nemôžem si dovoliť, aby boli pod určitú úroveň, lebo potom biznisovo trpko doplatím a na ne zaplatím. A to je presne o tej mojej neurobenej domácej úlohe. To je tá sebadisciplína, to je to, že či dokážeš uriadiť sám seba. Hej? Čiže keď sa vrátim... Mi nastavuješ zrkadlo. Teraz začnem byť dráždivý pre ťa. Ale nie, pôjdeš však. Lebo to je ten tak to má byť. Čo sme si povedali možno v tom prvom rozhovore, že čím som je nepríjemný pre klientov, že v určitom momente tam začnem nastavať to zrkadlo, lebo proste idem po tej konkrétnej veci a tvojou úlohou je fakt si pomenovať, že čo mi nejde, kde proste zlyhávam, a nie preto, že by som si to vyčítal, ale práve preto, že kde viem, že potrebujem zamakať. A mám to skúsenosť s tými klientmi na tých individuálnych konzultáciách, že keď začnú makať na tých slabých stránkach, tak sa biznisovo brutálne posunú vpred, že proste je to taká sprúha dopredu. A nie je to tak, ja som zase počul, že netreba pracovať na slabých stránkach, ale radšej rozvíjať tie silné, lebo tam sme už silní. To ide z Galupa. Presne táto filozofia ide z Galupa a ja nie som zastanca tejto filozofie. Za mňa potrebuješ stavať na tých silných stránkach, pretože to je tvoja domena, ale tie slabé, ktoré potrebuješ k výkonu svojej pozície, nemôžeš zanedbávať, lebo ti zabijú. Čiže ty keď vieš, že máš nejakú pozíciu, v tomto prípade je to manažer, konateľ, majiteľ firmy, tam sa nikto nebude dívať na to, že ty toto nevieš a ti to niekto prepáči. Si raz nemáš, povedzme, vyvinutú tú schopnosť rozpoznávať emócie druhých ľudí a pracovať s tým, tak proste veľmi rýchlo zakopneš na tom, že ty keď neporozumieš tomu emočnému rozhodovaniu ľudí, tak oni ťa opustia a zostaneš na ten biznis sám, alebo ti nedoručia ten výsledok, nedodajú to, čo ty potrebuješ. Lebo ty sa dívaš na to, že posilňuješ len to, v čom si dobrý. Ale pozor, tá manažerská pozícia potrebuje aj to, v čom nie si dobrý. A nemôžeš si dovoliť to vynechať. Čiže toto je taký, že marketingový fenomén za mňa, že zamerajme sa len na tie silné. Nie, ty sa potrebuješ vedieť zamerať aj na silné, ale aj na slabé, ktoré k tej výkonu, k tej pozícii potrebuješ. Čiže tam je to B. Čo si tá práca od teba vyžaduje? Aké skily? V čom nie si dobre a potrebuješ ich mať zastrešené, lebo to môže byť sebevražda. Už len kvôli tomuto sa asi oplatilo tu dnes sedieť, lebo toto je presne vec, ktorú som ja tak dal viac do úzadia, lebo hej, Galuby tiež som si ich robil a presne tam mi hovorili, že toto sú silné stránky, keď ich budem rozvíjať, bude to bla bla bla, lepšie. Ale no... Toto je veľmi ako keby nevďačné, už som bol v pár firmách, kde Galup bol použitý presne týmto smerom a boli tam manažéri, ktorí však toto si dobrý, na tom pracuje. Možno keď sa pozrieš presne, že na tej pozícii, na ktorej ten manažer je, čo všetko má vedieť, aké schopnosti, zručnosti a schopnosti, zručnosti, ktoré sú fatálne na tom kritický, tak potom tým trpí celý tím a potom sa deje to, že to, buď ten človek to zmení, alebo toho človeka vymenia. Ale stalo sa mi, že po interpretácii Galupa ten človek nadobudol ešte väčšie sebavedomie, však on to robí fajn a vy sa s tým stúpite, že ja to neviem, však to je váš problém, že ja to neviem, ale tomu nikto v tom týme tolerovať nebude. A v jedného momente proste prekýpi tá trpezlivosť, buď na strane vedenia, alebo na strane tých ľudí. A keď ti dá 80% ľudí výpovie, tak akože kto zlyhal? Ty alebo tí ľudia? Hej. Vieš, takže tiež také zrkadlo. Áno, to je proste to zrkadlo. Čiže žiaľ naši Slováci vedia ohýbať chrbty až príliš moc vho a musí sa udeť veľmi veľa negatívneho, aby sa proste vzopreli a povedali, že už dosť, že stačí. Čož je na jednej strane aj výhoda, aj nevýhoda. Čiže má to svoje neduhy tým, že my veľa vydržíme a veľa znesieme a nevieme povedať, že dosť stačilo.
No ale keď sa vrátime k tej dnešnej téme, že recruiting a adaptácia, tak za mňa pri tej adaptácii je práve veľmi dôležité vedieť si identifikovať, čo sú tie potreby tých ľudí na jednej strane, toho nového kandidáta, ktorý k nám prichádza, mať pomenovaný ten jeho balíček, ten batúštek, ktorý si k nám nesie, a na druhej strane mať zvedomené, čo je to naše vnútrofiremné prostredie, aká tam je atmosféra, aké sú tam nároky, aká tam je tá firemná kultúra, aké máme hodnoty a do akej miery to do seba zapadá, ako také kocky z pucle, a kde sú tie nášlapné míny, kde to proste môže vybuchnúť, lebo pokiaľ to ja viem pomenovať, kde sú tie nášlapné míny, kde sú tie hrozby, tak potom v rámci tej adaptácie a práce s tým človekom tej adaptácie viem predchádzať k tým nedorozumiem, viem predchádzať tým konfliktom a viem zabezpečiť to, aby to do seba pekne zapadlo, aby tá adaptácia prebehla hladko. Problém je, že veľa ľudí toto podceňuje a neuvedomuje si, že tá adaptácia je veľmi dôležitá z hľadiska efektivity zapracovania. Stále sa stretávam s veľmi vysokým množstvom firiem, kde firma si dá tú námahu, že investuje nemálo peňazí do kampane, do recruitingu, keď si zrátaš, koľko ťa len stojí nejaká kampaň z hľadiska marketingu, koľko ťa stojí napríklad to, aby si prešiel 10, 20, 30 kandidátov, odpohovorať, prečítať a tak ďalej. A následne ty toho človeka vyberieš a nevenuješ energiu a pozornosť tomu, aby si ho kvalitne zapracoval a spoliehaš sa, však sa to nejak udeje, však samo sa to z Japonska to proste zariadi, zlbosť. Ako náhle to takto je robené, tak tí ľudia tým trpia a poznám kvantum firiem, kde keď sa tým ľuďom hneď od začiatku nevenuješ, tak ich to proste odradí, deprimuje a povedia si, že toto mi za to nestojí, radšej idem kde si inde. No dobré, a ten adaptačný plán tiež by mal mať nejakú štruktúru, alebo len akoby z toho pohovoru, alebo z tých potrieb toho zamestnanca si ja nejak vyberiem, že čo budem riešiť počas toho adaptačného procesu, alebo ako dlho by mal trvať ten adaptačný proces? Za mňa, obzvlášť keď je to juniorný človek, že ty v rámci tej adaptácie, áno, je tam ako keby niekoľko krokov, ktoré je fajn alebo je veľmi výhodné a prospešné naplniť, ale za mňa je tam jeden kľúčový milník alebo jedna kľúčová vec, ktorú je fajn urobiť. Tou kľúčovou vecou je, aby si s tým človekom nastavil pravidelné one-to-one rozhovory. Hej. S novým človekom, juniorným, hneď po škole, na týždennej báze. S juniorným, ktorý už má pracovnú skúsenosť, stačí na dvojtýždňovej báze. So seniorným, ktorý proste sa zapracovať do novej firmy, stačí možno 3-4 týždňa. Ale ten one-to-one rozhovor má byť jasne štrukturovaný, cez ktorý si ty identifikuješ, čo vám vlastne v rámci tej adaptácie funguje, nefunguje. Čiže toto je niečo, čo by ste si mali hneď naplánovať do kalendára, ty aj on, a nastaviť si dobre. V pondelok začínaš, v pondelok tomu človeku ukázať, čo kde je, aké sú možno veci, pravidlá. Veľakrát tu ľudí zabúda na jednu vec, že to, čo je pre nás samozrejmosť, nie je samozrejmosť pre toho človeka. Jednoduchý príklad je, že proste ako spratujete riady v kuchynke, či proste máte na tú upratovačku, alebo každý by mal sa postarať o to, že ten pohárik dá do tej umývačky riadov a ten, ktorý odchádza posledný z firmy, ju proste zapína. Tu sú proste také tie písané a nepísané pravidlá, ktoré tomu človeku treba zvedomiť a pomenovať, že čím my tu žijeme, akými pravidlami, aby ste predišli nedorozumeniu. Čiže nič nepovažovať za samozrejmosť. Je fajn mať k tomu aj takú, že brožúrku, ale nie, že v podobe byrokratickej zmluvy alebo ja neviem, byrokratického nariadenia, ktorá každého poprvé viete odradi čítať. Čiže proste fakt mať to napísané tak pútavo zaujímavo, ale to si malá firma nevie dovoliť, aby si takéto niečo vypracovala. To sa môžem baviť pri firmách od 100 ľudí vyššie. Ale ten one-to-one rozhovor je kľúčový. Ten je proste mega kľúčový. Lebo tam si ty práve ošetríš, kde sú proste tie vzájomné očakávania, či ste si ich hneď pri tom pohovore pomenovali dostatočne jasne, alebo proste si ešte stále nejakým spôsobom okresávate, definujete, zvedomujete, alebo proste ani pri tom pohovore nemusí všetko človeku hneď dôjsť. Veľakrát to proste vyplynie zo situácie, veľakrát si ten človek ani nemusí uvedomať, čo je pre neho dôležité, lebo to nezažil. Keď niekto v nejakej predchádzajúcej práci to mal nastavené automaticky, že tam to mal zabezpečené, on ti nepovie, že to potrebuje, lebo ani si tú potrebu neuvedomuje. A tým, že u teba to nebude dostávať, tak až tam časom pochopí, že aha, tam som to mal, tu to nemám a je to pre mňa mega dôležité a potrebujem, aby si mi to dal. Vieš?
Čiže môže to byť napríklad nejaký e-learning, môže to byť napríklad nejaký buddy alebo nejaký mentor, ktorý ma zapracuje a tak ďalej, tak ďalej. A to je dôležité, aby ten proces toho zapracovania bol nastavený dobre, ale keď ste maličká firma, hej, že 2, 3, 5, 10, 15, to je jedno. Stačí, že si naozaj bude definovaný jasný človek, ktorý sa bude tomu človeku v úvode venovať a ho zapracuje do týmu. Tu naplatí taká matematika, že pri 12 ľuďoch je jeden manažér. Problém nastáva vtedy, keď napríklad ty by si mal riadiť 15 ľudí. Ty sám už nedokážeš sa venovať plnohodnotne 15 ľuďom. Čiže už pri tých 15 potrebuješ pomaličky sa začať dívať na to, že kto bude ten zástupca, kto ti pomôže napríklad s tým zapracovaním, lebo už sa to kapacitne nedá zvládať. Hej, ale taká nejaká manažerská poučka je, že čo 12 ľudí, to jeden manažer alebo líder. Pre mňa také asi najdôležitejšie z tej adaptácie je to, že nič nepovažovať za samozrejmosť. Že toto bol kameň úrazu častokrát pri mne, že niečo som napríklad vysvetlil nejaký nástroj, ktorý používame a ako ho používať a už som považoval za samozrejme, že vysvetlil som to, už to vie a nebolo to tak, že presne treba častokrát sa rozprávať, zistiť, či to chápu, či všetko je v poriadku, či niečo treba, či čo ako funguje. Teraz už len keď počujem tie otázky, ako sa to pýtaš, tak hneď by som mal tendenciu, že aj sa to takto pýtaš priamo v praxi, lebo tu už vnímam, že môže byť zase Achillová päta v tom spôsobe, ako pýtaš otázky. No, keď že sa rozprávame, že máme taký, že tak nazvem, že hodnotiaci pohovor, ale akože nie je to že nikoho nehodnotím. Je to ten korporátu prevezete toto hodnotiacie rozhovor v korporátoch. Že je to akože one to one, keď sa nám podarí, aj keď častokrát to je problém, lebo máme otvorené. Už teraz počujem, že tam nie je niečo v poriadku a to je slovičko keď sa nám podarí. Keď sa nám podarí, my medzi riadkami hovoríš, nie je to pre teba dostatočná priorita. A toto je úplne ako keby veľmi škodlivý mindset, pretože pre teba má byť priorita na číslo 1 ten človek, pretože on je určitým spôsobom pre teba zákazník. Keď ty od neho chceš výkon, ty si potrebuješ nájsť na neho čas, aby si mu odkomunikoval, či to, ako ti doručuje prácu, je v súlade s tvojimi očakávaniami. Keď si ty na toto nevieš nájsť čas, lebo to zase nie je pre teba priorita, tak mu vlastne dávaš tým najavo, ty nie si pre mňa dôležitý. A toto sa ma počúva dobre. Ani nejde o to, že by som nemal čas, ale máme otvorený kancel a všetci sme tu a vždy a stále. A je problém, akože nájsť si moment, kedy sme sami dvaja. Naplánuj si. Hej, akože keď ani v tom si to naplánovať. Keď som to začal rozprávať, tak vtedy mi trklo, že dá sa to naplánovať, prísť možno pol hodinu skôr alebo zostať neskôr. Že to máš mať naplánované dopredu. Hej. To nemá byť o tom, že keď sa podarí. Nie, to znamená, že to nemáš naplánované, že nedávaš tomu prioritu, že si neuvedomíš, prečo je to dôležité. Čiže ďalšia vec, čo ti treba zapracovať, je, že si nastavíš one-to-one rozhovory na pravidelnej bázi s každým jedným svojím človekom, aby ste sa vykalibrovali v tých vzájomných očakávaniach, potrebách. Toto je neskutočne dôležité a veľakrát podceňovaná kameňom úrazu, prečo to nefunguje. Dávnejšie, no takto, že s tým novým chalanom ešte sme nemali tento pohovor, už je tu 2 týždne a už cítim, že už by to trebalo, že opäť si nejak prejsť, že či sa jemu páči v práci a možno aj moja nejaká spätná väzba, že s čím som OK, s čím nie som OK, aby to neskončilo tak ako dávno, že som to držal v sebe a nikomu som nič nepovedal a potom bol problém. Ale v minulosti s iným chalanom, tam si pravidelne dávame. Častokrát sa stretneme aj cez víkend a akože v práci a tam je dosť priestoru na to, aby sme si takéto rozhovory vedeli dať. Že tam to funguje dobre. OK, dobre. Čiže čo ti z toho vyplýva? Čo by to by zapracovať? Nastaviť one-to-one rozhovory, dať to do kalendára a nejak ten čas proste si nájsť a zmanéžovať tak, aby na to priestor bol. Nesmieš to zrušiť. Keď to zrušíš, dávaš informáciu, vysielaš signál, nie si pre mňa priorita. Hej, toto je veľmi dôležité si uvedomiť. Dobre. Možno na záver nejaký jeden tip, že kebyže máš len jednu vec povedať, že na čo si dávaj pozor pri nejakom pohovore. Poďme to zhrnúť. Poprvé, dôležitá príprava, fakt si vypísať svoje očakávania, to, čo od tých ľudí potrebujeme
a mať možno niekde na pozadí na fakt pomenované, zvedomené, čo sú také tie hodnoty a stále vnímať, či ten človek je v súlade s tými mojimi hodnotami alebo nie je, lebo ono sa to vždycky potom počasie ukáže, že tu sme neboli hodnotovo na jednaké lodi a môže to byť problém. Hej? Po druhé, ten rekrut a rozdeliť si, že kedy proste je to nejaké to očukávanie, že či si sedíme, a po druhé naozaj si dať vysoko kvalitne záležať na tom, že idem zistiť ten aktuálny stav jeho schopnosti a zručností a hlavne schopnosť učiť sa. Pretože môže mať skvelé schopnosti a zručnosti, ale pokiaľ už nie je ochotný a schopný sa učiť, lebo má pocit, že je king, že už to nepotrebuje, opäť máš problém. Hej. Tretia vec, hneď od začiatku mať dobre nastavenú adaptáciu a tam ti stačí, že hneď na začiatku si naplánujete, že kedy si dáte nejakú tú spätnú väzbu ohľadne toho, ako sa spolu robí. A toto je téma sama o sebe, ako viesť tieto rozhovory tak, aby to bolo efektívne, produktívne a konštruktívne. Čiže to sú za mňa 3 kľúčové kroky, ktoré treba vedieť dovesť správne do praxe a tam sa vieme baviť o komunikačných technikách, o kladení otázok. Tam môžu byť použité rôzne analytické nástroje, podobne psychodiagnostik a tak ďalej, ale to je všetko len ako keby už bonus naviac. Čiže čím viacej nástrojov, tým to viem robiť kvalitnejšie. Dôležité je stať triezvými nohami na zemi a vedieť si identifikovať, že čo je to, čo je potreba, že naozaj je nutnosť a čo je už len taká čerešnička na torte a už to len robím proste preto, lebo sa chcem cítiť neviem ako, ale v skutočnosti to možno nepotrebujem. No. Takže to je za mňa nejaké zhrnutie. Dobre, ja ďakujem. Za mňa, ja to lepšie asi nezhrnem. Sú nejaké také kľúčové veci, ktoré som si z toho zobral, aj zapísal, ktoré zapracujem. Tak sa tie na budúce vypýtať, ako si ich zapracoval. Nehovorím, že by som chcel zapracovať, ale zapracujem. Ja dávam si to ako domácu úlohu. Ja verím, že aj poslucháči a ľudia, ktorí to pozerajú, že v tomto našli hodnotu, keď nás dopočúvali až do konca. A možno nejaký návrh, že o čom sa vieme rozprávať na budúce. Kľudne nech nám aj napíšou poslucháči ľudia, že aké témy by uvítali, že určite to radi zapracujeme. A v tomto momente nemám úplne že predstavu, že čo by sme mohli. Môžeme premyslieť a verím tomu, že prídeme s niečím, čo bude hodnotné. Nenapadli možno tie rozhovory jeden na jedného, že to je taká vec, ktorá by sa mi zišla teraz. Môžeme si prejsť aj tú štruktúru, že tých rozhovorov jeden na jedného ako taký rozhovor viesť. Dávalo by to možno zmysel hneď v nadväznosti na to, čo sme sa teraz rozprávali, aby to bolo také, že kontinuálne by som to nazval. Tak, super, ďakujem za rozhovor. Ďakujeme, ja hlavne prajem krásne dni a také, že držím sa takého kreda, že pracovať s ľahkosťou a radosťou, tak nech sa vám tak pracuje. Pekný deň.